týždni okolo 6. decembra sa v Skalici uskutočnilo niekoľko mikulášskych podujatí. Mikuláš donesol toto. Toto. A čo to je? To je svietici baterka, to sa dá za ucho. Priniesol Marikánku a ešte sladkosti. A vy čo ste dostali? Povedzte mi, čo ste dostali na Mikuláša doma? Ja som dostal do Matinka cukríky. A kindelko. A vajíčko. A som dostal na ucefónu a ešte balíček, kde sú čokoládový Mikuláš. V nedeľu 3. decembra spoločnosť ProTerm pokračovala v tradícii každoročných mikulášskych večerov organizovaných pre deti svojich zamestnancov. Skalický dom kultúry bol plný detí nedočkavo čakajúcich na Mikuláša a jeho nádielku. Najprv ale na deti čakala vianočná rozprávka v podaní členov tanečnej skupiny Taxis. Rozprávka plná vianočných melódií navodila správnu predvianočnú náladu a spríjemnila deťom čakanie na Mikuláša. Po skončení rozprávky Mikuláš, Čert a Anieli rozdali všetkým deťom mikulášske balíčky plné sladkostí. 5. decembra sa vo veľkej sále Skalického domu kultúry uskutočnilo tradičné mikulášske posedenie seniorov, členov jednoty dôchodcov Skalica. Záujem o podujatia jednoty býva vždy veľký a inak tomu nebolo ani v toto popoludnie. Predsedníčka jednoty Viera Vydarená privítala domácich seniorov, ale tiež hostí z družobného mesta Strážnice, ktorých prišlo vyše 20. A priviezli si so sebou aj dvoch spevákov, ktorí sa neskôr predstavili v rámci kultúrneho programu. Ten sa začal hneď po privítaní. Na pódiu predviedli svoje umenie členovia tanečnej skupiny Taxis. Ich vystúpenie mimoriadne búrlivo ocenili nielen prítomní seniori, ale aj primátor Skalice Stanislav Chovanec, ktorý povedal, že je na prácu vedúcej Taxisu a choreografky Dominiky Michalkovej i riaditeľa základnej umeleckej školy Skalica Marka Gulu mimoriadne hrdý. Potom krátko pozdravil seniorov a poprial im príjemné prežitie nadchádzajúcich vianočných sviatkov. Program pokračoval vystúpením speváckeho zboru jednoty dôchodcov Rubín pod vedením Mateja Kabzániho. A potom sa až do neskorého večera seniori zabávali pri hudbe dvojice muzikantov Dua Rubín. So zaujímavou iniciatívou prišli žiaci 7. B základnej školy Strážnická. Na základe ich podnetu sa na celej škole uskutočnila zbierka v rámci projektu Detský čin roka a v rámci nej sa zhromaždilo obrovské množstvo hračiek a knížiek, ktoré zaplnili niekoľko vriec. 6. decembra žiaci navštívili aj s pani učiteľkou detský domov, kde ich privítala riaditeľka Emília Raková a potom sa rozprchli do jednotlivých pavilónov, aby porozdávali darčeky, ktoré doniesli vo vreciach. Boli to predovšetkým najrôznejšie hračky, ale aj rozprávkové a obrázkové knižky, ktoré síce tým najmenším batoľatám príliš veľa nepovedali, ale o trochu staršie detičky sa im už vedeli potešiť. Onedlho všetkým naokolo ukazovali plyšovú žabku, zajačika, mačku, vtáčika a so záujmom si listovali v knižkách. Zamestnanci domova sa snažia vytvárať pre svojich zverencov podmienky, čo najviac sa približujúce rodinnému prostrediu. A hračky všade navôkol túto snahu umocňujú. Aj preto patrí veľké uznanie a poďakovanie za to, že žiaci z Skalickej základnej školy Strážnická sa 6. decembra stali mikulášmi pre deti, ktorým rodičia nemôžu alebo nechcú do vyleštenej topánky vložiť nejakú tú hračku či sladkosť. 6. decembra pripravila súkromná stredná odborná škola Via Humana pekný mikulášsky program pre deti materských škôl v Dome kultúry. Okolo 9. hodiny dopoludnia prichádzali do kultúrneho domu zvedavé deti, ktoré sa už deň dopredu tešili na pripravený program. Študenti ich nesklamali a prichystali si pre ne krásne divadelné predstavenie. Spokojnosť detí bola vidieť na ich rozžiarených očkách a šťastných úsmevoch. Je naozaj pekné, že študenti, stredoškoláci myslia i na našich najmenších a vedia ich rozveseliť a potešiť pekným programom. Materská škola Skalica by sa chcela touto cestou poďakovať všetkým študentom, zamestnancom, ale aj vedeniu súkromnej strednej odbornej školy Via Humana za perfektne pripravený program pre naše deti. 7. decembra navštívil Domov sociálnych služieb pre deti a dospelých Zelený dom v Skalici primátor Skalice Stanislav Chovanec, aby prejavil svoju mikulášskú štiedrosť pre klientov tohto zariadenia.
So sebou si priniesol ťažké vrece plné sladkostí, ktoré klientom odovzdal a pridal aj drobné hračky a peniaze, ktoré sa u ňoho v kancelárii nazbierali počas roka do maľovaného pohára, darčeka práve od klientov Zeleného domu. Navštíva primátora vyvolala už tradične veľkú radosť, ale samozrejme ešte väčšiu prinesené darčeky. Klienti primátorovi poukazovali všetky svoje výrobky, ktoré pripravili ako malú výstavku a mikulášsky balíček pripravili aj pre vzácného hostia. Primátor sa poďakoval za prijatie, povedal, že sa v Zelenom dome vždy cíti príjemne a rozlúčil sa s prianím šťastných vianočných sviatkov. Oddelenie kultúry a knižnice Mestského úradu Skalica v spolupráci s Centrom voľného času Skalica pripravilo na 7. decembra pre všetky pracoviská Materskej školy Skalica v rámci Mikulášskeho týždňa okrem iného aj divadelné predstavenie Kým príde Mikuláš v podaní hercov Mestského divadla Aktores z Rožňavy. Vianočná koledová rozprávka bola plná pesničiek. Bol tu aniel, čert a samozrejme nemohol chýbať Mikuláš, ktorý deťom rozdával darčeky. Ale aby to nebolo také jednoduché, deti si odmenu museli zaslúžiť a Mikulášovi niečo zaspievať alebo zarecitovať. A hoci im pritom stále prekážal a vyrušoval ich neposedný čert, všetky deti ukázali, čo ich naučili pani učiteľky v škôlkach a vyslúžili si potlesk od kamarátov i sladkú odmenu od Mikuláša. Ten im nakoniec ľúbil, že o rok medzi ne príde znovu.